kinu sála Nitra Slovenská republika 2. decembra 2017, 20 minút po začiatku filmu. Dovolíte? Prepáčte, dovolíte? Psst. Čau. Čau. 20 minút meškáš. Clarku, sme na to opravdu pripravení. Nevím, kapitáne. Koukněte na tohle. A o čom to je? Kapitán vesmírnej lode má zápchu. Tak zo zeme vyslali na druhej rakete psa, ktorý má na krku súd a v ňom preháňajú. To bude chujovina! Ne, je to dobré, sesternica na tom bola. O čo sa stavíme? Zavolaj Stevense, měl by o tom viedieť. Ste si istí, kapitáne? Jo. Keď to bude dobré, večer bude šulibanda. Dobre, ale keď to bude chujovina, zavolaš Kalanovi, jak sme sa dohodli. Platí. O 58 minút neskôr. Nebojte, kapitáne, vy to zvládnete! Bež do prdele, Steven C. Tady let 209, je to venku. Počkejte! Kapitán není v pořádku! Bylo to na něj moc, Clarku. Ne, Stevensy! On žije! V českém znění Jolana Smičková, Marek Libert, Bohdan Tůma, no, Ladislav môže Cigánek, zabudnúť. Filip Žádna Šulimanda nebude. Michal Holán, dobre, Jitka Moučková, Peter Oliva, Tomáš Julička, Svatopluk Šuler, Jiří Práger, Petra Tišnovská. O 6 pesniček neskôr.